Zdravím všetkých priaznivcov FM Slovakia.com, opätovne je tu Paťo alias Patres 10 a tentokrát v novom videu si ukážeme, ako sa vytvárajú trofeje. Takže tak ako sme si to predstavili už v tom Resource Archive, kde sme si ukázali, čo všetko sa dá extrahovať cez Resource Archive, tak jedna z tých častí, ktoré sme tam videli, boli aj trofeje, ktoré si vieme spraviť pre jednotlivé ligy. A presne tak, ako som spomínal aj vo videu, vieme si napríklad spraviť tie trofeje pre Fortuna ligu a to by som vám chcel ukázať dnes. V prvom rade samozrejme si budeme musieť nájsť ten obrázok tej esencie hry, ako sa volá tá trofej pre Fortuna ligu, čo už som ja spravil. Dal som si vyhľadať obrázky a našiel som jeden celkom pekný, prezentačný, ktorý má jeden z našich spravodajských portálov, ktorý viem použiť. Samozrejme, možno, že nájdete nejaký iný, možno, že nájdete už priamo s pozadím, ale ja som sa rozhodol zobrať si nejaký ten väčší, aby som ho vedel aj editovať. Takže čo spravím je pravé tlačítko, otvoriť obrázok v novej karte. Máme ho tu samozrejme už otvorený. Teraz si ho skopírujem, prejdem do Photoshopu, dám si otvoriť nový dokument. Tým, že mám skopírovaný, automaticky sa mi zobrazila veľkosť toho obrázku. Dám si otvoriť ten nový obrázok a dám vložiť. Pozadie môžem vypnúť, to nepotrebujem. A teraz ide tá dôležitejšia časť a to je vyrezať si ten obrázok. Ja to robím klasicky cez Pen Tool, kedy si shape prestavím na pad, čiže na cestu, zazoomujem si to a klasicky jednotlivými bodmi idem okolo daného objektu. Takto pokračujem až pokým neobkreslím nejakú určitú časť, ktorú si následne napríklad tu. Dobre, spravíme takto ten oblúk a spojíme sa až sem. Mám tu nejakú cestu, ktorú som si zadefinoval, dám si pravé tlačítko, vyberiem si Make Selection, dám OK a teraz tlačím Delete. Ako vidíte, odstránilo to pozadie. A takto budem pokračovať okolo celého obrázku a my sa uvidíme, keď už to budem mať hotové. Takže ako vidíte, ja už s esenciou hry pomaly finišujem. Zostáva mi už vystrihnúť len pár kúskov. Ktoré sú priehľadné. Pri vystrihovaní som si všimol, že tu je ten kruhový efekt, ktorý aj teraz, tento kruhový efekt, ktorý nám troška kazí dojem, ale dá sa to použiť aj s tým. Spravíme ju trošku menšiu. Základné rozmery ináč pre trofeje v rámci FM sú 250 na 250 pixelov. Ale môžeme samozrejme použiť aj väčší rozmer. Takže ja už si iba vystrihnem trofej ako takú. Layer via copy. OK, dáme si nový obrázok a môžeme si ho dať 750 na 750. Samozrejme musí byť transparentný, čiže vymazať pozadie. Teraz si prenesieme túto trofej do toho nového pozadia. Keďže je troška väčšia, musíme ju zmenšiť. Môžeme ísť na tých 750, alebo ak chceme, vieme mu tam nechať troška priestoru, ale myslím si, že 750 bude akurát. Zacentrujeme si to do stredu a uložíme si toto PNG ako
opätovne medzi moje addony. Ja tu mám už trofeje. Slovensko už som síce vytváral, ale pre vás spravím výnimku. Dáme nový adresár SVK a tu si uložíme Fortuna Liga a uložíme to ako PNG. Dáme uložiť. Samozrejme teraz prejdem do môjho adresáru, kde mám túto trofej uloženú. A potrebujem k nej spraviť PNG. Config file. Config file zoberieme si odkiaľkoľvek, napríklad si zoberiem tento config file, je úplne jedno, ktorý to má byť, pretože ako som povedal, jediné, čo potrebujeme spraviť, je zadať mu cestu a čo má spraviť. Čiže tu bude record from názov obrázku Fortuna Liga, tu Graphic Pictures Competition, tu budem potrebovať ID Fortuna Ligy a bude to trofy. Samozrejme. Competition pre, teda ID pre Fortuna Ligu je 75602116. Čiže vložíme si sem toto ID a môžeme si config uložiť. Teraz sa vrátim späť. Mám už aj Fortuna Ligu, aj config file. Skopírujem si to celé. Pôjdem do Sports Interactive, čiže dokumenty Sports Interactive, Football Manager 2020, grafika, Pictures, ja už tu mám Trophies. Túto Slovensko vymažem, to sú tie pôvodné, ktoré som si spravil, ale tak teraz vám chcem ukázať tie moje. Alebo spravíme to tak, že toto ešte stále vymažeme. Naštartujeme si hru. Aby ste videli, že tam žiadne trofeje nebudú. A následne si to tam vložím. A budeme mať aj trofej esencia hry pre Fortuna Ligu. Ja si dám načítať napríklad ten môj arzenál, ktorý testujem v beta verzii, alebo som testoval v beta verzii. Prejdeme na Slovakia, Fortuna Liga. Vidíte, tu je obrázok defaultného. Ja sa vrátim teda sem, uložím tam opätovne to Slovensko. Máme si FM, Preferences, toto už poznáme, a Reload Skin. A po načítaní by sa nám tu mala zobraziť Fortuna Ligová esencia hry. Ako vidíte, je to tak. Môžeme prejsť do napríklad Slovan Bratislava. A ako vidíte, Slovan Bratislava vyhral 11 krát Fortuna Ligu a zobrazuje sa mu tam pohár Fortuna Ligy. Takže to by bolo z mojej strany všetko. Dúfam, že ste pochopili, ako sa to robí. Nie je to naozaj veľmi ťažké, stačí si nájsť iba obrázok, ktorý by ste chceli, aby sa načítal v danej hre, na danom mieste, zadať mu cez príkazový riadok v config file ten príkaz a cestu a môžete následne dotvárať hru pre svoj pôžitok
tak, ako len chcete. Takže zdraví vás opätovne Paťo, ak sa vám to video páčilo, poprosím like, odber, aby ste nezmeškali žiadne nové video. Samozrejme ten odber je veľmi dôležitý, pretože posúva kanál v tých metrikách YouTube, aby bol na vyšších pozíciách videnia, alebo mali možnosť aj iní ľudia vidieť to video, ktoré sme vytvorili. A ak chcete, tak môžete ho samozrejme zazdieľať aj so svojimi známymi, ktorí viete, že hrávajú Football Manager. Prajem pekný deň ešte a vidíme sa na budúce. Čaute.